no, na môjho chlopa. Sa teším najviac a keď ho uvidím. Chceme vidieť župane. A potom už bez županu. Čo na nej nemám rád? No a ideš. To aké dlhé má byť video? No, be afraid. No, I won't. A aby vás neopúšťal humor, lebo je to úplne super, keď je jeden takýto. Koľko som do nej investoval, za 10 rokov sa mi to zúručilo, takže som spokojný. Úžasné. Tak už
nech vám to nič neprekazí. Aby sa veľmi, veľmi, veľmi ľúbili. Nech si splňa svoje sny. Najkrajšie ženy, najkrajšia nevesta. Konečne dokončíte to tú chyžu, nemôžeme vypízať. Malé Ivančatko. Matúš viacej Janiek a Janka viacej Matúšov. Že by kus do krásy navral, bo v hlave už má. Konečne sú manželia. Tak len buďte šťastní a ľúbte sa. Áno, milujem ťa. Dobre, nebude z toho nič.